bola základná stupnica, ale to nie je cieľom tohto videa. Cieľom tohto videa je zvládnuť skladbu Moon River od Henryho Manciniho. Na to, aby sme sa k tomu ale dostali, musel som v rámci experimentov poskladať toto malé dielo. Vyzerá to ako spleť káblov, ale v skutočnosti je to len niekoľko navzájom pospájaných modulov. Základom je Arduino, v ktorom je nahratá skladba. A aby sme niečo videli, tak tá skladba, frekvencie jednotlivých nôt sú zobrazované na LCD monitore. Súčasne z Arduino sa nastavuje frekvencia v generátore AD9850, z ktorého vychádza krásny sinusový signál. Pretože ten sinusový signál je trošku silný, tak je najprv znížený pomocou potenciometra na rozumnú úroveň a takto znížený signál je zase zosilňovaný zosilovačom LM386, čo je jednoduchý audio zosilňovač zapojený v základnom zapojení so zosilnením 20 a z neho výstup je posielaný na reproduktor. Čiže takto vyzerá schéma a samotné zariadenie je takto navzájom poprepájané. Nie je za tým žiadna veta, je to všetko len v elementárnom zapojení. Aby bolo možné takúto skladbu prehrať pomocou Arduina, tak je treba vykonať na to niekoľko krokov. Základom je zapísanie jednotlivých nôt do Arduina a pretože toto nie je úplne jednoduchá skladba a miešajú sa v nej rôzne noty od štvrtinových po polové až po osminové, tak musíme samozrejme zapísať aj jednotlivé dĺžky daných nôt. Niektoré noty sú aj s bodkou, preto bolo potrebné vyriešiť aj algoritmus, ktorý zvládne tieto veci. No a posledná vec, ktorú bolo treba vyriešiť, sú niektoré extra dlhé noty, ktoré sa zapisujú napríklad takto. Čiže aj na to je v algoritme vymyslený spôsob, ako takúto formu interpretovať. Celý algoritmus je možné stiahnuť si z hyperlinku k videu. Tu len ukážem, že takto nejako vyzerajú tie noty. Takto nejako sú zapisované dĺžky jednotlivých nôt. Je tam aj špeciálna pasáž, ktorá umožňuje zapisovať noty s bodkou alebo tie noty predložené. No a celé to všetko sa stará pomerne jednoduchý algoritmus, ktorý je vytiahnutý z dema, ktoré bolo priložené k Arduinu a v podstate bolo potrebné už jedine upraviť ten algoritmus tak, aby zvládal noty s bodkou a predložené noty. No a v algoritme je zmenený aj výstup na miesto funkcie tone, ktorú používalo pôvodné demo. Je tam použitá funkcia AD9850 tone, ktorá posiela výsledok na generátor. No a teraz si vypočujeme výslednú skladbu.